Čaute ľudia, moje meno je Milman a ja vás vítam dneska pri novom videu. Dneska si ideme kúpiť grafiku. Takže máme tu jednu dobre známú stránku, že alza.sk. Ideme si nejakú vyberať a pozrieť. Potreboval by som nejakú grafickú kartu, ktorá je malá, lebo moja bedňa je strašne malá, ja mám tam strašne malé miesto na tú grafiku, takže musím mať jeden ventilátor. Čiže dáme si grafická karta, uvidíme čo toto nám dajde. Určite nie nejaké gigantické, hej, na hranie RTX efektmi, hej, 665 eur, more. Dobre teda, takže tu sa popozeráme, že aké tu máme na výber. Ale radšej viem, teraz som si písal, Black Friday končí, aha, tak to musím využiť rýchlo. Aha. Gigabyte GeForce GT 1030 OC 2 GB. Za 91,90. A to 130 a toto zo 115,91 na CPU Pulse R Radeon RX 550 GB. Viete čo, kupujeme tuto. Dobre, takže to tá grafika. No co aj pekná. Tento týždeň zakúpilo 49 zákazníkov, tak to musíme kúpiť. 5 kusov už len na sklade. Dobre to vyzerá. Sapphire Pulse Radeon RX 554 GB. Tak čo? Tak teda kúpujem. Kúpiť. Pokračovať do... Tovar bol pripadaný do košíka. Nice. Grafická karta Sapphire Pulse Radeon RX 554 GB ocen. Dobre. Dobre, pokračovať. Zvolte dopravu. Dáme osobný odber. Zvolte platbu. V hotovosti dáme. Dobre teda. Pokračovať. Takže ako môžete vidieť, máme tu super grafickú kartu Radeon RX 554 GB OC a ideme si ju rozbaliť. Takže sme si ju vyťahli zo spúzdra. Nasledovne, čo máme v balení? Máme tu CDčko na inštaláciu, potom nejaké tie papieriky, ktoré vedú k tomu, ako to máme nainštalovať. A máme tu potom toto, našu grafickú kartu. Zatvoríme si obal a ideme sa vrhnúť na unboxing. Čiže rozbalíme si zo spodfolie, teda neviem ako sa to folia konkrétne volá, ale si rozbalíme túto kartu. Takže tu na ňu máme krásnu, ešte neodlepenú grafickú kartu RX Radeon Plus 4 GB OC. Ešte taká vec, že táto karta má 3 výstupy na monitor, a to je DVI port, potom je display port a potom je HDMI port. Tak poďme to otestovať. Ako môžete teraz vidieť na obrazovke, začala nám hra Bed Wars na SGčkách. Takže ako tak pozerám na FPSka, no tak sú takých 160. A to ešte aj natáčam pomocou OBS, takže... Tak. Keď stávam cestu, mám tam void, čiže prekľúkava to medzi 100 až 240, čo je veľmi dobré na tú grafiku, keďže je to taká malá grafika, ale bolo tam napísané, že podáva celkom dobrý a solidný výkon. Staviam som cestu a teraz mi prekľúkalo zo 170 na 260 FPS. Nie je to zle na túto grafickú kartu. Poďme sa pozrieť, ako to bude prebiehať, keď budem s takým fajtiť. Ale poriadne fajtiť, nie ako teraz, že typek odsadza môžeš mi duch. Mm-hmm.
tak toto nám všetky plány zničili, takže skúsime aspoň zautočiť na tento tým, aby sme ako tak vedeli sa z fightu ísť. Vidím, že veľa týchto grafických pridek je v tomto videu, čiže furt sa nám to drží okolo tej stovky. A to ešte natáčam pomocou OBS Studia. Čiže keby som nenatáčal toto video, no tak proste mám aj 200 kľudne FPS. Čiže OBS tak žere takých 50 FPS z natáčania. Taktiež pri klačovaní sa furt drží okolo stovky, ale stane sa, že to niekedy lagne aj na tých 60 alebo pod 100, ale okolo 60 FPS. Ale i tak to je dobre, lebo pritom viem aj klačovať, pokladať bloky pod seba, bojovať, takže je to nájsť na túto grafickú kartu. Práve sa ideme pripojiť na server Survival Games a ako môžete vidieť, no tak máme takých 30 až 40 FPS. A preto to je také, že to lobičko je samo o sebe zalagované, lebo je strašne veľa blokov na jednom čanku ako keby, takže vypočítajte si to, že koľko čankov je, koľko blokov sú na takýchto čankov, takže preto sa to tak seká. A dôvod, prečo sa mi sekala obrazovka, je, že ja mám nastavené v OBS-ku, že nahrávam 60 frameov a Minecraft mi bežal na 30 FPS na lobičku, čiže je keby tých 60 sa chce zmestiť do tých 30 FPS, čiže preto mi to tak nejak keby sekalo alebo lagoval sa ten obraz. Ale to len natáčanie tak beží, keby som mal napríklad 60 a viac, no tak by mi to parádne išlo napríklad. Tak, ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, sledujte nám aj naďalej. A ja sa budem tešiť u ďalšieho nového videa. A inak taká vec, že toto video mi troška dalo viac zabrať editovania, lebo bol to vlastne kúpa, unboxing a test tejto grafickej karty. Takže to bolo všetko odo mňa a tak sa s vami lúčim. Tak čauko.